Eurodnes v Európe každodenne používa okolo 320 miliónov ľudí. Spoločná mena ľuďom umožňuje jednoduchší pohyb v rámci krajín eurozóny, pretože už nemusia vynakladať peniaze a čas na výmenu peňazí pri každom prekročení hraníc. O súčasnej podobe eurobankoviek sa rozhodlo už pred niekoľkými rokmi. Európsky menový inštitút, predchodca Európskej centrálnej banky, v roku 1996 zorganizoval súťaž, v rámci ktorej mali návrhári bankoviek predložiť návrhy série 7 bankoviek. Na základe prieskumu názorov verejnosti a konzultácií s odbornou komisiou nakoniec EMI vybral návrhy, ktorých autorom je Robert Kalina z Rakúskej centrálnej banky. Jeho návrhy zobrazujú architektonické štýly 7 kultúrnych epoch európskej histórie. Klasiku, románsky sloh, gotiku, renesanciu, barok a rokoko, vek železa a skla a architektúru 20. storočia. Cieľom bolo dosiahnuť, aby boli bankovky vizuálne pôsobivé a ľahko rozpoznateľné a aby zároveň obsahovali ochranné prvky, ktoré by čo najviac sťažili ich falšovanie. Medzi ochranné prvky bankoviek nižšej hodnoty patrí vodoznak, ochranný prúžok, prúžok s hologramom a zlatistý pruh. Na bankovkách vyššej hodnoty je okrem vodoznaku a ochranného prúžku aj medailón s hologramom a čísla, ktoré pri naklonení bankovky menia farbu. Eurobankovky sa tlačia od leta 1999 v tlačiarniach po celej Európskej únii. V čase prechodu na hotovostné euro mali národné centrálne banky v zásobe viac ako 15 miliárd bankoviek pripravených na použitie. Ak by sa tieto bankovky poukladali vedľa seba, pokryli by 15 tisíc futbalových ihrísk. Bankovky sa však tlačia ďalej, pretože opotrebované je potrebné vymieňať. Bankovky nižšej hodnoty zvyčajne vydržia rok alebo dva. Bankovky s vyššou hodnotou, ktoré obiehajú pomalšie, môžu vydržať aj 8 a viac rokov. Bankovky sa samozrejme presúvajú aj medzi jednotlivými krajinami eurozóny, pretože ľudia cestujú a peniaze si berú so sebou. Ak by sa však takýto presun bankoviek nekontroloval, výsledkom by bol ich nedostatok v niektorých krajinách a v iných zasa prebytok. ECB preto spolu s národnými centrálnymi bankami eurosystému organizuje hromadné presuny bankoviek z krajín, v ktorých sa nahromadili, do krajín, v ktorých chýbajú. Podobne ako iné meny sa aj euro stalo terčom falšovateľov peňazí. ECB preto vedie rozsiahlu databázu zadržaných falošných bankoviek, pomáha školiť ľudí narábajúcich s bankovkami v rozpoznávaní falzifikátov a úzko spolupracuje s Europolom a Interpolom. ECB zamestnáva odborníkov, ktorí zadržané falzifikáty analyzujú a pomáhajú policajným orgánom identifikovať použitý typ papiera, fólie a prúžkov a techniku tlače. Okrem toho ECB vedie Medzinárodné centrum pre prevenciu falšovania peňazí, ktoré združuje 26 národných centrálnych bank. Ich spoločným cieľom je potláčať falšovanie peňazí a hľadať spôsoby, ako sťažiť jednoduché farebné kopírovanie a počítačové spracovanie a tlač falošných peňazí. Zatiaľ čo ECB a národné centrálne banky eurosystému zodpovedajú za výrobu eurobankoviek, výrobou euromincí sú poverené vlády krajín eurozóny. Pri prechode na euro bolo pripravených viac ako 51 miliárd mincí s celkovou hodnotou asi 16 miliárd eur. Celkovú hodnotu euromincí, ktoré sa majú vydať, však schvaľuje Rada guvernérov ECB. Na rozdiel od eurobankoviek je dizajn euromincí v každej krajine iný. Jedna strana mincí je spoločná, na druhej však má každá krajina vlastné národné symboly.
Motív na spoločnej strane mincí, ktorého autorom je Luc Loix z belgickej kráľovskej mincovne, symbolizuje jednotnosť Európskej únie.